Keď Matica Slovenska vyhlásila zbierku na národný poklad, jej predstavitelia tvrdili, že poklad potrebujeme, keby sa republika, nedaj Bože, dostala do nejakých problémov. Matica vyzbierala na poklad asi 1 000 000 eur. 750 000 vložila do podielového družstva, ktoré ale teraz bankrotovalo. Predseda Matice Jozef Markuš napriek tomu ale hovorí, že národného pokladu sa to vôbec nedotkne. No tak myslím, ešte... Národného pokladu sa už nikto nedotkne. No ale zase ešte ostalo 750 000, keby bolo najhoršie. Poriadný poklad podľa mňa má byť v truhlici a má byť zakopaný niekde v poli alebo niekde v záhrade. U Markuša v záhrade. Pán predseda pravdepodobne jediný vie presne, kde je ten poklad zakopaný, pretože keď s takou istotou hovorí, že sa ho nikto nedotkne, tak musí vedieť, kde ho má. Jasne, ja si myslím, že skutočným poklad by mal byť skrátka za mrežami. A skutočný poklad Matice Slovenskej je jeho vedenie. Nebudeš mi veriť, ale hovorím, to isté si myslím, že najväčší poklad Matice Slovenskej je Jozef Markuš, už ho len konečne vykopať. To mi prišlo na um, presne. Ale zase by mohla vzniknúť pekná televízna súťaž. Hľadáme národný poklad. Možno by si to vyhral. Ale zase na druhej strane zoberte to tak, že vzhľadom na to, jak málo sa vyzbieralo, tak sa to celkom pekne rozkradlo. No. A ešte koľko zostalo? Ale to je pekné, že z toho málo, mála sa dosť veľa ukradlo.